Deinstitucionalizácia je vlastne proste proces, pod ktorým sa sníva niečo, skrýva niečo veľmi pekné. A vlastne to pekné je to, že prináša takú zásadnú životnú zmenu pre ľudí, najmä s mentálnym postihnutím, ktorí sú svojím spôsobom ešte stále viac menej izolovaní vo veľkokapacitných inštitúciách, ktoré sú na Slovensku prevažujú ako poskytovatelia sociálnych služieb. Čiže vlastne je to niečo, kde človeka, o ktorého sa niekto stará celý deň 24 hodín v nejakej inštitúcii, tomu človeku pomôžete, aby začal rozhodovať o svojom živote, aby v zmysle aj dohovoru o právach ľudí so zdravotným postihnutím sa rozhodoval o tom, že s kým chce žiť, kde chce žiť, čo chce v živote robiť, čo ho zaujíma, a pomáhame im tieto potreby naplniť. Na rozdiel napríklad od Českej republiky, my máme papierovo spracované dokumenty a strategické dokumenty a na veľmi dobrej úrovni, ale v reálnej implementácii za 5 rokov napríklad od schválenia a podpísania stratégie deinstitucionalizácie našou vládou sa u nás nič neudialo zásadné, nezavrelo sa žiadne zariadenie, nevytvorilo sa a takmer žiadne nové efektívne komunitné služby v rámci procesu deinstitucionalizácie. Naopak zase v Českej republike takéto dokumenty nemajú, ale podarilo sa im už zavrieť 10 zariadení, tak ako dneska kolegovia spomínali, a to, čo máme asi veľmi spoločné a čo asi sme na to upozorňovali aj my, aj oni, je, že treba sprísniť a možno zefektívniť implementačný mechanizmus celého procesu. Tak v prvom rade sa musia akože aj asistencia viac priznávať, alebo nebyť také prísne procesy, alebo tie veci, ktoré musíme splňať, aby neboli také prísnejšie, ako sú teraz nastavené, lebo v takom prípade drvíva väčšina tých asistentov nedostane. Nemá žiadnu spôsobilosť uzavrieť napríklad žiadny právnik, napríklad obyčajnú zmluvu, jednoducho kúpnu zmluvu v obchode, kúpiť si noviny alebo kúpiť si nejakú potravinu za úplne lacný peniaz, lebo aj to je zmluva uzavretá v obchode. A ak nemá ten človek spôsobilosť na právne úkony, sa veľmi ťažko uplatňuje aj v zamestnaní, aj pri teda hľadaní tej práce, aj pri vzdelávaní. Čiže dosť ho to oklišuje preto, lebo vlastne nemôže do žiadnych právnych vzťahov vstupovať. Naozaj ten proces, kedy prechádzajú klienti z veľkých zariadení sociálnych služieb do takých tých menších komunitných, je veľmi pomalý. Napriek tomu, že máme k dispozícii milióny a milióny eur z európskych fondov, sa nám nedarí ich využiť zmysluplne, teda konkrétne vôbec na tento proces. Aby títo klienti a rodiny boli vtiahnutí do toho procesu, aby si oni mohli povedať, aký typ služieb potrebujú, v akom prostredí chcú žiť a bývať. A my samozrejme, aby sme im prostredníctvom týchto financií a samozrejme aj legislatívnym nastavením tieto podmienky zabezpečili. A čo je dôležité povedať je, aby sme mysleli aj na to, že raz európske fondy nebudú, čiže aby všetky tieto služby boli udržateľné, aby sa nestalo, že ako náhle prestaneme čerpať európske peniaze, vlastne opäť títo klienti budú nútení sa znovu vrátiť do nejakých možno zariadení veľkých a nebudú mať nárok a právo užiť tak, ako by mohli žiť.